Vážení a milí televízni diváci, ktorí sledujete momentálne už tretiu epizódu úspešnej kulinárskej show s názvom Varenie s Martinusom Toutusom. Ja vás vítam a dnes si uvaríme niečo špeciálne. Už nejdeme do histórie, ale ideme na čo fajné variť. Budú to zemiakové placky. Pôvodne sa mal robiť trdelník, ale trdelník sa nerobí. Dnes sa bude robiť na budúce, možno. Brinzové halušky sa mali robiť, ale v chladničke ešte sú z nedele. Takže ideme pripraviť zemiakové placky. Áno, viem, že som dlho nič nenatáčal a veľa sa tu toho zmenilo, si myslím. Troška nová kuchyňa, zmena kuchyne. Ale tak ináč si myslím, že môže byť. Do daru som dostal túto zásteru na moje 18. narodeniny ako zdatný šéf-kuchár. Túto som si kúpil sám, ale tá je moc šuštivá a s ňou sa zle bude pracovať. Takže tak. Tu máte vlajku Rímskej ríše a super bude, super. Vidíme sa po intre. Denník Mladý Riman spoločne s Rimanflixom uvádzajú kulinársku reláciu Varenie s Martinusom Toutusom. Námet, scenár, réžia, produkcia, No, takže ako som už spomínal, vítam vás tu a čo dneska ideme variť? Zemiakové placky. Čo budeme potrebovať? Prekvapivo zemiaky, misu na šupky, misu, kde to budeme všetko spracovávať, misu s vodou na očistené zemiaky, škrabku, s ktorou očistíme zemiaky, optimálne nejaký nôž, dosku na krájanie, polievkovú lyžicu, čajová ešte uvidíme, také 3-4 strúčiky cesnaku, pretláčatko na cesnak, vajce, hladkú múku, soľ, strúhadlo, tymián alebo majorán, iné korenia to ešte uvidíme v priebehu, náš úžasný olej už z minulej epizódy, extra panenský olivový olej, ale tam môžete dať aj ten raciol, ten tradičný, racionálny olej. Mám už aj klopový mikrofón, čiže žiadne zábrany. Nevybijú sa? Nie. Takže už môžem pracovať s dvoma rukami, čo je taká zmena. No a ja si myslím, že to netreba zaháľať a môžeme sa pustiť aj do roboty. Len či zalúzie, zastreť netreba. No, už si sa dám. Zoberiem si nejakú tú misu, alebo teda nádobu, kde budem dávať škrobliny. Tak, škrobliny, potom očistenú švabku, zemiaky a tak. To nám zatiaľ netreba. Ani jajko. A ideme čistiť švabku vlastne. Cesnak ešte bude treba potom načistiť, ale to dobre, tam stačí nejaké 3-4 strúčiky, uvidíme podľa chuti. Takže naškrobeme si pekne švábku, repu, zemiaky, krumpír, erteple. Áno, mal sa robiť trdelník, ale zemiaky sú dobré, každý má rád zemiaky, tak som chcel robiť halušky. Ale halušky máme v chladničke z nedele, z nedele, tak na čo robiť znova, keď už je to raz urobené, že? Sa volá zbytočná robota.
aby sa to nezjedlo, vyhodilo covi, no tak urobíme si také pár porcií fajných, chutných zemiačkov, placiek zemiačkových. Sekundárna kamera ma trošku zrádza dneska. Som ju aj musel nabíjať, lebo som nenabil. Nahráva? Áno, viem, že nepracujem na Rimanflixe ale už sa blíži výročnica. A tak som si včera pomyslel, sadol som si tak, v aute som sedel, išiel som z jednej rodinnej akcie. A tak som si pomyslel, už je to dlho, čo som to nenatočil, blíži sa ročná výročnica a pravdu povediac aj druhá epizóda už bola natočená v januári. Takže už je to sa rok, čo som vôbec netočil Rimanflix. Čo už, život je zmena, včera som si tak sadol, v tom aute som sedel a reku, čo idem variť? A zemiakové placky. Crastulé solari. Tak. Čiže varíme crastulé solani dneska. Neverím, že to nejako súvisí s latincinou a s rímskou ríšou, ale je to moja show a ja si môžem variť, čo ja chcem. Či už to vy budete pozerať, je na vás. Tak sme si boli zaližovať na miestnom vleku. No nešlo mi to je pravda, hej to. Nebudeme o tom nejako vášnivo sniť. 8-krát som spadol. Za 3 hodiny. Plus minus. Takže tak. Ale dobre bolo, reku. Človek sa vždy niečo nové naučí. Takže ja som spokojný. Posledný zemiačik nám ostáva. Sú také pomenšie, ak máte väčšie, tak to zredukujte. No hovorím, koľko ľudí jesť. A potom to budeme strúhať. Podľa zdrojov treba to strúhať na jemnom strúhadle. Nič také, nič také, že hrubé, alebo tak proste jemné strúhadlo, aby dobre bolo. No, čiže tuto si nechávame bioodpad. Tak, tu je naškrobaná švabka. Toto nám už netreba vlastne. Toto nám bude treba. Toto ideme všetko pripravovať. A čo teraz? Teraz si umyjem ruky. A teraz, keď sme vlastne naškrobali tú švabku, ja sa napijem, že ideme strúhať zemiačky. Do tejto misy, ktorá... Čo je za misu? Nádhera. Zoberieme strúhadlo a také jemenejšie, to je moc veľké podľa mňa. A toto je zase moc malé. Ako, tie zemiaky nie sú nejaké veľké, hej, ale tak zase strúhadlo by nemuselo byť obrovské. Takto. Vyskúšame najprv na veľkom, nie to bude veľké. No a sme v morálnej dileme. Menšie, väčšie. Není problém pogoogliť, nejdeme googliť, presne tak. Varíme podľa srdca a sily, ktorá nás poháňa zvnútra, čiže ja to cítim na ten väčší strúhač. Dúfam, že to dobre dopadne. Väčší, určite väčší. To, čo som práve spravil, je zmena posturiky, lebo keď som robil v gastre, tak som mal vedúceho a on mi dobre radil, netreba sa hrbiť, lebo mi to zostane do konca života a čo ja viem čo. Takže sa rozkročím a budem rozmnožený. Bisťu. Tak som si aj hovoril, že veľa kulinárskych show začne, neskončí, no skončí, nepokračuje, ale Rimanflix príde, dá si ročnú pauzu, vráti sa a uvidíme, čo bude ďalej.
Už len 4 zemiačky. Ale neviem. Podľa mňa dneska ten Rimanflix nebude taký dobrý, ako býval. Určite sa postaram, aby hudba bola tichšia na rozdiel od druhej epizódy. Ale príde mi, to je dolu vodou normálne. Skončíme ako ostatné kulinárske show. Neviem, uvidíme. Však budúcnosť nás čaká, nie? Maturity, formality. Hosť, pravda, skoro som zabudol. Hosť tu stále nie je, lebo nie je. Ja som ho zavolal, nech príde, ale on z osobných dôvodov som nedal doraziť. Tak to sformulujem, aby bolo všetko fajne. A teraz, ak sa nemýlim, máme tu tie zemiačky, vajce a cesnak. Treba zmiešať s vajcom. Dáme si tam vajko. To má iný kompost. Tak. A ešte cesnak. No, dáme podľa toho, my sme tú vodu zabudli riešiť. Vyzerá to tak vodnato, ale to budeme potom riešiť. Myť ruku. Jaj. A ideme čistiť cesnak, no. To čo nám ostáva. Jaj. Čiže toto náčenie sme používali a dáme si ho tak. Čiže ideme si cesnaku načistiť. Verím, že možno aj niekde už načistené strúčiky sú, ale ja som si nespomenul, ja som to nehľadal. Ja proste som chytil nový, celú lávku. A tak. Tak nemá čistiť. Tu máme dve väčšie a dáme ešte jednu, nech sa nepovie, by bolo dobre. To odkrojiť. To je kompost, to môže ísť do toho. Je bioodpad. Tak, tu máme 3 stručky cesnaku, tento môžeme odložiť. Teda, že by to bolo málo cesnakové, tak ešte prihodíme. No, cesnačík očistíme. Keď sa niekto pýta, ktorá časť z natáčania Rimanflixu je najhoršia, alebo aj prípravy, tak je to asi dostať tú chuť, prísť a natočiť to. Asi keď to tak beriem, všeobecná toho, čo som zažil, tak to asi na tomto najťažšie a najhoršie. Nájsť recept nie je ťažké. Nakúpiť ingrediencie tiež nie. Zeditovať to býva výzva, ale dá sa to. To je tiež akože je to byť sranda, len vyčerpávajúca sranda. A potom ten trailer býva dosť tak sranda, ale nič, čo by Rimanflix a mladý Martinus Totus nezvládol. Takže horšie sa dokopať, a to je vždy ten prvý krok, dokopať sa do toho niečo spraviť. Takže Rimanflix je dobrý a natáčame. Áno. Pol hodina so far. Posledný stručík cesnaku. Toto dáme do našej odpadovej misy na bioodpad. No a teraz prichádza pretláčanie cesnaku do našej zmesi. Tak. Parádne. Ono môže hroziť, že bude príliš cesnakové to cesto, ale to už je detail. Cesnak je zdravý a je také ľudové rčení,
jedz cibuľu, nemusíš chodiť doktorovi, či nepríde k tebe doktor a jedz cesnak, nepríde k tebe nikto. To samozrejme nie je cieľ tohto receptu, si myslím, ale tak rozumieme sa. A neviem, kto vymyslel zemiakové placky. Kto by to vedel, napíšte do komentáru, ja budem rád za každý koment, like, ako už to býva. Trailer vychádza vlastne deň pred videom, čo je zle. Takže ja sa skúsim byť trošku inak načasovaný a vydať to skôr. Áno, skôr. Že vydať to video skôr, trailer skôr než video. Niekoľko dní. Aspoň dní, no. Čiže dáme hladkej múky, dúfam. Dáme tak 1, 2, asi. To bude zatiaľ dosť, hej, polievkové lyžice. Potom už podľa chutí, konzistencie, hej. Čítal som, že keby bolo priveľa vody, tak netreba dávať múku, my už s tým máme skúsenosti z minulosti. A teraz to ideme zmiešať, no skúsime najprv s lyžicou, jak to nepôjde, chytím sa toho rukami. Ako už býva tradíciou našej obľúbenej relácii. Koreňca by sa patrilo ísť zapreč, už sa stmieva. Koľko je? 4 hodiny. Neviem, ešte sa to bude prážiť na panvici a s tým máme tiež veľmi dobré skúsenosti. A tak blahoželám všetkým, čo tu vydržali rok pre Rimanflixe. Už to, neviem kedy sa to vydá, ale dneska je 6. No to nejako nemení tú konzistenciu, on to stále vyzerá rovnako. Má to tak vyzerať, ako by to bol len zemiaky. Vajco tu nevidím, cesnak cítiť, s tým problém není. Ale si to chce ešte múky. To vyzerá strašne zemiakovo to vyzerá. Neviem. Ale dáme aj toho tymiánka. Tymiánu, hej. Štenem. No, majoran drvený. Nemá tam ísť celý? To bude dobre. No, ako parádne to chytí farbu hneď. Ešte soli sme nedali. Chytím do, tak, medzi 3 prsty. Trošku soli, trošku viac, nevadí. A miešam znova. To bolo fajne. Ďalej, čo som čítal, bude treba to formovať. Neviem si absolútne predstaviť, ako toto sa ide formovať. Začína to nejako voňať. Aj voňalo. Začína to aj nejako vyzerať. Ono, treba to brať s takou nadsázkou, hej. Už nebudeme potrebovať. V poriadku, milovnosť. Ideme to okoštovať. Soľ. Soli tam nie je vôbec. To keby soli ako keby sa to ani nehymlo. Zoberte lyžicu čajovú a sypte tam tej soli. Tak. Dúfajme, že som to nepresolil. Daň z povolania. Aj to vyzerá, aj to nevyzerá. Klasická hláška. Neviem, ako to vyzerať má. Všade je ten majorán s tým tymiánom. Tak to možno taste. Víš, to je slané. No, moment. Toto nie je dobré, hej? Chutí to ako surové zemiakové placky, ale extrémne slané by som povedal. No.
Aspoň máme ponaučenie so solou narábať veľmi opatrne. Nevadí. Možno keď sa to upečie, tak tá soľ z toho trošku vyjde, no dúfajme, uvidíme. Ale ja sa obávam, že nie. Na novo to robiť nejdem, toľko švabky, zemiakov. No. No, takto. Menej soli dajte, určite. Lebo dostanete... Je to proste presolené. Čo sa dá robiť, to je Rimanflix. Idem ešte skúsiť, ako to zachrániť, pohľadať. No, trochu som študoval, ako to zachrániť, lebo to je katastrofálne. Múka, voda alebo mlieko, alebo surové zemiaky. Takže pridáme trošku mliečka. Áno, mliečka. Trošku múčky. Potom ak nič, tak fakt len napristruhať ďalšie zemiaky, čo to zachránia, lebo to je fakt sorry, not sorry, to je presolené. Takže mlieko si pripravte, keby sa to presolilo. A ešte aj neviem, aké to bude, keď sa to vlastne doladí. Ja to dosť mliečne teraz. Dúfam, že to môže to pokaziť, keďže do pôvodného cesta nešlo mlieko. Ja ešte neviem, aké to bude po panvici a tak ďalej. Učíme sa na vlastných chybách. Je to trošku menej slanšie, to sa priznám. Ale je to stále dosť slané. Hej, tak. Takto. Dobre, nejdeme experimentovať. Rozmýšľam, že tam pričistím ešte ďalšie 3 zemiaky. Aspoň. Rozmýšľam, že by také bolo výročie, že by sme skúsili dať live stream varenia, ale to by bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Dobre, repaná škrobaná, znova. No, uvidíme. Ja už to druhý raz opravovať veru nejdem. Lepšie. Vyberme si panvičku a poďme to upražiť. Táto by mohla byť dobrá. Na chvíľku toto budem musieť zvesiť, aby nám to tu nezavadzalo pri práci. Alebo lepšie budeme prevesiť.
No, ako ste videli, tak tá zatiaľ bude mimo produkcii. Takto môžem dať, len to neuvidíte moc dobre. SPQR. No, a ideme mi kukovať. Ideme mi variť tu. Toto je ešte z halušiek slanina. Ideme toto si pripraviť. Napojím to do elektriny. Kameru na nabíjačku. Nabíjame parádne. Ako minulé stoličku vezmem, presuniem sem, namierim sem, zapnem nahrávanie, prepletiem prvými gumičkami, zapletiem s druhými gumičkami. Tak máme sekundárne nahrávacie zariadenie a ani to tak nebolelo. Čo teraz? Porcie. Netuším poriadne, to sa priznám. Netuším, ako to ideme porciovať, aké veľké, malé ťapky z toho robiť nejdem ako minule. Primárne na panvicu nalieme Franz Josef Kaiser olivový olej. Plus minus tak nejak, ako som ja nalial. Bisťu. A zapneme. No, máme to tu. Teraz zoberieme toto zavadzia, ako sa ukázalo. Ďalšie ponaučenie, do kuchyne si nekvačkajte ozdoby, ktoré vám budú zavadzať. Mikrofón stále svieti. Budeme potrebovať s niečím to obracať a uvidíme, či s tým vieme aj naberať. Takže počkáme, nech sa nám olej nahreje. Neviem, čo vôbec tam vidíte, tak dobre. Idem to čeknúť. Ale tak hej, to je paráda. Olej sa nám nahreje. Olej, ten vieme skontrolovať viacerými spôsobmi. Ale ja nechcem špiniť nejakú ďalšiu paličku. Sice ušpiním, lebo sa nám hodí. Takže nejaké takéto drievko ponoríme do oleja a keď vidíme, že už bublá, tak nám ešte nebublá, hej. Neviem, či to vidíte, ale proste také bublinky sa musia tvoriť. A keď sa to tak tvorí tak aktívne, tak to je znamenie, že už je nahriatý olej. Zobral som troška papieru, kde by sme mohli skladovať pomôcky, aby sme nezamazali celý bejvák. Celú kuchyňu. Kávovar, ona. Už nám buble. Takže teraz ideme zistiť a vyskúšame si v praxi robenie týchto placiek. Tak zoberiem zhruba tak. Dám to na palacinkár. Zistiu, ten už moc buble. A robím z toho placku. Tak, si položím, aby nám to netoto. Vyťahnem, aby sme to aj videli, aj vy to videli. A idem to nejako sa s tým hrať, hej. No a kým sa nám to bude toto, tak zoberiem nejaký tanier, kde to potom poukladám. Tu je väčšia porcia, ako tak hľadím, lebo som dal strašne veľkú, ale nevadí. Chvíľu opekáme na jednej strane, potom tradične to musíme otočiť, aby to bolo fajne. A dobre bude. Riadne placisko. A ja to musím trošku stíšiť, lebo sa mi zdá, že to až moc buble. No, tak. Z druhej strany to ešte nie, ja neviem, čo budem robiť s toľkým cestom. To budú placky a placky, ale zjesť sa to zje nejako. Dá sa k tomu nejaký neutralizátor soli a dobre bude. Ja musím zase pridať na výkone, lebo už sa to robí slabo a dlho.
Máme akurát 4:30 a ja si myslím, že keď sa dopečie, dosmaží tak, sa to ochutná a uvidíme. Cítim zvône a to by ste, keby ste cítili, tak aj vypoviete. Cesnaková bude dosť. Podľa mňa je slaná. Zvykne sa ešte keď som bol mladší, si pamätám, no buď s kečupom, alebo s mliekom sa podávať placky. Mliečko máme tu, neutralizátor sody v podstate by to mal byť. Tak uvidíme. Uvidíme, necháme sa prekvapkať týmto výsledkom. A uvidíme. Všetko sa uvidí. Musím normálne to dať väčší plamen, lebo pak sa to dlho robí. No, nová platnička je aj nová pec. Aj plechy by mali byť nové, už nie také krivé ako z prvej epizódy. Tak uvidíme. Roztrhlo sa nám to v strede, čo myslím, že vidno aj na sekundárnom zariadení, ktoré malo nahrávať. Hej, nahráva a malo by to byť aj vidno. Hold up, lebo tu sa nám kábel. Nie, vypínaj sa. Kraje sa nám už šítajú. A čo si všímam znova, je to extrémne hrubo je to, takže ešte menšie porcie bude treba robiť. Ponaučenie. Učí sa človek každodenne a tak. Zemiakové placky. Tak jednoduchý recept a stačí jeden muž a tak to dopadne. No, zvyšné dorobím potom, aby sme ušetrili samozrejme čas aj na pamäti, lebo ide to do pamäti mobilnej. Dám zohriať mliečko. Sme to mali studené? Ja neviem. Bude dobre. Akože o vôni nie je pochybností, pretože to vonia presne ako za starých časov, keď sa jedávali zemiakové placky. Vôňa je naozaj dobrá, lahodná, by som povedal. Že vôňa je dobrá, áno. Vôňa to akože o vôni nie je pochyb. Nuž, o čom ja pochyby mám už teraz? No, tak znova okraj tvrdý a vlastne náš tradičný problém. Okraj už karcinogénny skoro, nemáte pohľad kamery. No, snažím sa ju dať čo najlepšie. Maximum. Tak vyzerá to nejak takto. Okraj už vyzerá, no, štandardne, ale vzhľadom na neuveriteľne hrubé cesto, tak je to v strede surové. Takže náš tradičný problém už z 2 epizód neponaučiteľnosti. Hrubé, surové. V strede surové. A z okraju, keby som to dlhšie piekol, tak karcinogénne. Ja si myslím, že neostáva nám nič iné, než ochutnať túto hitparádu. Dobre, berme, prvá palacinka je vždy tá najhoršia, ako sa vraví. Zo všetkých palaciniek ostatných, ale neostáva nič iné, ako to ochutnať. Na moje prekvapenie nie sú až tak presolené ako v surovom stave. Ale sú slané a slanšie možno než obvykle, ale nie sú až tak presolené ako bolo
to dramatizované. Vlastne zabudol si dať dole kuchárskú čapicu. Nebudem klamať, slané sú dosť. Hej, to si povedzme. Sú to tie slanšie placky, ale nie je to taká tragédia, tragikomédia, ako som promoval. Sred by sa možno mohol trochu dlhšie piesť, čiže snažte sa robiť to cesto tenšie. Ja to budem praktizovať pri ostatných. Určite menšie, to sú obrovské placky, ja si pamätám, keď sa robívali, to boli drobné placky, hej. Chuťovo sú celkom dobré. Keby neboli také slané, no to je taký jeden z tých mínusov, no jediný, jeden z tých mínusov, že sú vlastne slané. Niekto to jedáva s kečupom, takže aby sa nezdalo, že diskriminujeme ľudí, čo to jedávajú s kečupom, tak ja to ochutnám s kečupom. Tento není dokonale upečený. Není to, že nejedle. No, tak si povedzme, hej. Dá sa to zjesť. Není to dokonalé, určite. Ale vo finále, tak ako každé jedno jedlo v Rimanflixe, je to dobré. Cesnaku dosť, soli až moc. Možno troška štipka nejakého korenia. Nejakého? Neviem. No. Každopádne. Dneska trošku kratšie, trošku menej sofistikovanejšie, ale i tak zamotá to hlavu. Ja vám ďakujem za zliadnutie dnešného videa. Ctím si vašej podpory. Som rád, že sledujete a že máte radi túto sériu. Ale zase uvarili sme, hej. Není to, že by sa to muselo nutne vyhazovať psom, len je to slané. A tento kus je aj zle upečený. Ale to je to ponaučenie. Prvá palacinka je najhoršia a ja verím, že ak to dopečiem a bude to lepšie, tak tu niekde bude obrázok, ak to bude horšie, ešte tu niekde možno bude obrázok. Každopádne otázky už nie sú, lebo sa nemá kto pýtať. Hosť raz príde a vidíme sa na budúce. Ešte raz vám ďakujem za podporu. Ak sa vám to páči, nezabudnite dať like. Ak ešte neodoberáte, tak začnite zvonček zapnúť, pretože tuto vychádza len prakticky tento content. A s vami sa lúči váš Martinus Totus. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce.